Ahojte! Ja vás vítam pri mojom prvom videu a dneska si ukážeme, ako spraviť bombóny na Veľkú noc. Ak ešte neviete, ja som nový youtuber a moje meno je Šéfkuchár.sk. Tak poďme na to a dopozerajte video až do konca. Ako prvé budeme potrebovať nejakú formu, v ktorej budú bombóny tuhnúť. Ja som si vybral veľkonočnú, lebo sú to veľkonočné bombóny. Budeme potrebovať nejakú nádobu, v ktorej budeme roztápať čokoládu. Po plnky potrebujeme liofilizované maliny a nejaké dve náplne. Ja som si vybral lieskovo-orieškovú a takú arašidovo-čokoládovú. A ešte určite nejakú dobrú, kvalitnú čokoládu. Do nádoby na roztápanie čokolády si nasypeme dostatočné množstvo čokolády. Približne toľko, koľko som si práve nasypal ja. A teraz sa pozerajte, aký trik so zapálením sviečky som videl na YouTube. Čokoládu už máme roztopenú a tak si ju môžeme pomaličky naliať do formy. Nalejeme ju do polovice formy a snažme sa ju rozotrieť po okrajoch formy. Keď to máme takto krásne naplnené, naplníme si ju liofilizovanými alebo mrazom sušenými malinami. Po každom naplnení nejakou plnkou musíme dať bombóny poriadne zachladiť. Keď to máme takto krásne zachladené, môžeme bombóny naplniť týmito dvoma náplňami. Prvú polovicu bombónov naplníme lieskovo-orieškovou náplňou. Potom zvyšné prázdne bombóny naplníme arašidovo-čokoládovou plnkou. Super! Teraz bombóny s liofilizovanými malinami naplníme čokoládou. Tak, všetko nám pekne spudlo a môžeme naplniť bombóny s lieskovo-orieškovou a čokoládovou arašidovou náplňou. Máme to zatuhnuté, ale už je neskoro večer, tak ich vyklopím až zajtra ráno. Tak, a teraz to všetko ideme vyklopiť.
máme to vyklopené. A ja s mojou sestrou tie bonbóny konečne ochutnáme. Sú výborné. Čo na to hovoríš, Dory? Chutia mi. Tak sa nám teda podarili.